Takže toto bude o kameru, čo kamerujete, aj také okuláre. Také. A toto také svetlo, počkajte. Dávaj like, odber a koment. Počkajte. Takže pôjdeme na okuláre. Takže toto okuláre sú veľmi čisté, sú tlakové okuláre. Skúsim, aké ide môj okuláre. Takže toto okuláre sú veľmi tlakové. Čo pasujeme? Sú tlakové sú okuláre a dobre. Toto je také, čo kamerujete na YouTube, čo dávate tam telefón a Maďo vám kameruje a vám to chytí. Takže dávajte lajky, obery a komentáre. Toto také, čo svetlo, počkajte. Svetlo, tak. Takže dávaj like, odber a koment. Toto okuláre sú super, tlakové sú okuláre, majú dobré sú okuláre. Ja môžem, že sú tu super okuláre, to nie som môj, to môj bratové a tak. Takže robím to video a tak. Takže okuláre sú super, veľmi dobré a tak. Napíš mi do komentára, či máš také doma, také kamere, alebo okuláre, alebo tak, takže napíš mi do komentára a budem vybírať. Okuláre sú super, dobre, sú pekné, také sú čisté, také, veľmi sú pekné okuláre. Si dávaj like, odber a koment. Toto také, čo dávate tam telefón a vám to chytne a už to nezvaní. Ak chcete robiť video, že video chceš robiť, dáš to ten telefón na toto dáš tak a on to kameruje tak. Dávaj lajky, takže toto končím. Ešte budú nás videa, dávajte lajky, komentáre a čau.